Takže čaute, som tu a sektuje Invasion Dog a vítajte pri dnešnom videu. Dnes sme späť pri hre Hero Zero a pýtate sa, prečo nemám dnes webkameru, to je preto, lebo ste ju v minulom dieli nechceli, tak nemám webkameru. Takže vítej späť, prihlás sa každý hrdinský dar. Takže máme asi jednu mincu, jasné. Aha, 16 mincí, tak som slepý. OK, čo doma? Čo budeme robiť? Tak sa pozrieme, čo tu máme. Co nám misie? Oh. OK, bro. 2 minúty, ty kokos. Tak to preskočíme, pretože díkes. Takže pôjdeme domov teraz a skúsime sa troška vylepšiť. Ja si troška zlepším silu a pôjdeme do second handu. Takže, čo je toto? Ty kokos tu predávajú normálne, že zboží za... Ľudia, asi idem zachraňovať svet so županom. Neviem, ja by som si radšej kúpil toto. Počkaj, jak sa to volá? Elistan trapnosti. Pozrieme sa na nové zboží. Obyčejná kalkulačka. Mobilný telefón. Tak sa na to pozrime, no. Tak OK. Niečo sme si kúpili. Takže čo to robí? Neviem. Tréning. V garáži môžeš vylepšiť schopnosti svojho hrdiny. Pardon. Během tréninku pro každou schopnost existuje speciální tréninkový program. Zvol si jeden a vyčkej, až tvůj hrdina dokončí tréninkovou jednotku. Po absolvování denného množství tréninkových jednotek se přislouží schopnost vylepšit o 5 bodů. OK, ďakujem. Takže... Aha. Čakám sa niečo lepšie. Dostal som darček. OK, toto si necháme. Ja si asi natrénujem zručnosť. Trvanie 5 min. Tak, končíme si to. OK. Teraz si poďme pozrieť, že či nedostajeme nejaké donaty. Jasne, dostajem toto. Kokos, to je to 6 mincí. What? Jeden donut. OK, dobré. Tvůj tým, vylepšení, zvláštní úkoly. OK, pozrieme sa na to. Zvláštní úkoly. Tak to je čítanie. OK, ľudia, takže máme tie zvláštne úkoly alebo zvláštne misie. Odomkne sa to asi od viacerých úrovní, tak to si asi necháme pre neskôr. Tak pošta. Ako to máme poštu? Odeslano žiadosti.
ignorace. Neviem, čo sa stalo. OK. Takže čo tu môžeme... práce. Dostal si pracovní nabídku, tenisný servis. Posekej sousedství trávnik, složitej úkol ti jen těžko někdo svěří. Nie, nechcem to začať. Tvoj tým je přece hrozná nuda bojovat proti zlu neustále sám. Abys to napravil, zlož svůj vlastní hrdinský tým, nebo se přidej ke stávajícího týmu. Mnoho týmů a hrdinů, který zhledají tým, se představují na Foru Hero Zero. Tak ja si asi založím tým a názov týmu, takže asi Invasion Dogs. Takto popis. Bojujeme za zlo za psov a inváziu psov. Tak. Keby ste teraz videli môj pohľad. Night Team. Hrdinská mafie. Rebelové. CZ nové legendy. Padouš, nikto tam není. Do padouchu asi nepôjdem. Ktorá má najviac percent? To dolné, ale tam sú iba dve. Ja chcem, aby tam ich bolo viac. Nové legendy. Zobraziť. Bojujeme za spravedlnosť, ale chcem mať v týme disciplínu, pravidlá. Ako základne útočiť na hráčov skupiny, ak nie ste vopred dohodnutí. Kamarátsky vzťah medzi hráčmi. Zúčastňovanie sa na bojoch skupiny aktívne. Více. Financie. Platiť sa bude radšej idem domov. Počkaj, ja som už v tom týme. Nehovorte mi, že som už v tom týme. Ja sa zblázním. Sakra. No okej. Ešte, aby som to nejako dobre ukončil, pôjdem do second handu a kúpime si... Presne tak. Musíme byť aj pod vodou. Šnúlka... Môj doubleský smiech. OK, toto by bolo všetko z tejto epizódy hry Hero Zero. Ak sa vám video páčilo, no tak určite hoďte like, odber. No a určite sa už pripojte na môjho priateľa, pretože bol by som veľmi rád. No a čaute, budem tu zas.